Čauky mňauky, zdravím vás Myšík a opäť vás vítam pri videu, kde si ukážeme jednu krásnu pascu v otvorení. Mám pre vás nachystané otvorenie, ktoré sa volá Budapešťanský gambit alebo Budapešťanská hra. Nie, nebudeme tentokrát cestovať do Maďarska, aj keď teda predpokladám, že toto otvorenie zrejme vzniklo v Maďarsku alebo prišiel s ním nejaký maďarský veľmajster. Túto históriu nepoznám, budem rád, keď napíšete do komentáru, možno vy budete vedieť viacej, ako toto otvorenie vzniklo alebo na základe čoho je takto pomenované. No, musím sa priznať, že Budapešťanský gambit občas hrávam aj vo vážnych partiách a mám ho veľmi rád, pretože síce ten čierny sa dostáva častokrát do takej, nazvem to, že šlamastiky, ale práve vie veľmi zamotať tú pozíciu tým spôsobom, že biely sa môže veľmi, veľmi častokrát pomýliť a zatiaľ teda musím zaklopať túto na stôl, že mne sa to celkom akože aj darí v tých partiách, poviem tak, že mám 50 na 50 alebo plus minus a mne proste vyhovujú také dynamické partie, otvorené, mám rád proste taktiku, takže odporúčam aj vám, keď niečo takéto máte radi, vyskúšať to, nebáť sa toho, minimálne je to také oživenie vášho repertoáru a zahráte si zase niečo iné a častokrát teda aj tí bieli nebývajú práve na takýto typ otvorenia nachystaný, čo môže byť vaša výhoda. Poďme sa na to pozrieť, ten Budapešťanský gambit je v zásade postavený na tom, že zahráme E5, čo vyzerá veľmi zvláštne, pretože vlastne obetúvame pešiaka, ale zámysel toho čierneho je vlastne hneď zaútočiť na pešiaka na D4. No dobre, tak ten biely s väčšinou toho teda pešiaka vyhodí, však prečo nie, je zadarmo. Je zadarmo a navyše aj ohrozuje hneď jasca na F6, ale v podstate ten zámysel toho čierneho je ten, že on chce ako keby zničiť to pešiakové centrum, teda bieleho, a previesť ju do nejakej figurovej hry. Takže čierny má napadnutého jasca, no a kam s ním odíde? Odíde s ním na políčko G4, kde vlastne hneď toho pešiaka ohrozuje a chce ho vlastne vyhodiť. No a tu častokrát vznikajú také vtipné vlastne situácie a jedna z nich je, že ten biely vlastne hneď automaticky povie si, dobre, však ten jazdec na G4 treba ho odtiaľ vyhnať a navyše aj tak preventívne možno si pokryjem poličko G4, aby mi tam niekedy neskočil nejaký strelec napríklad. Tak zahrávam ten biely H3 a vlastne hneď toho jazdca vyhadzuje. No, takýto ťah sa mi zdá už len z princípu v podstate hlúposť, pretože ten jazdec, tak jeho plán je naozaj aj tak zobrať toho pešiaka a vlastne odtiaľ zmiznúť z toho G4, on tam nechce ten jazdec nejak dlhodobo byť. Takže pokiaľ budete náhodou bieli, tak odporúčam úplne pokojne pokračovať ťahom E4. Jednak si vlastne vyvíjate teda figurky, ohrozujete toho jazdca dámov a ten čierny dobre vezme toho pešiaka na E5, ale v podstate ten biely má nejaký taký náskok vo vývine a partia úplne bez problému pokračuje ďalej. No ale poďme, čo sa stane potom H3. Skúste si schválne teraz zastaviť video, že či vás niečo napadne. Raz, dva, tri. A poďme na to. Pokiaľ vás napadol plán jazdec na E3, tak ste veľmi dobre uvažovali a toto je naozaj koniec partie, doslova koniec partie, pretože biely má uväznenú dámu. Biely má uväznenú dámu, nevie, nemá s ňou nikam ísť, proste čierny mu vyhodí dámu, nech spraví čokoľvek. No, môžete sa pýtať, že dobre, ale však ten biely môže predsa toho jazdca vyhodiť. No môže, ale práve kvôli tomu nešťastnému H3, čo spravil ten biely, teraz nebude mať možnosť obrany zase pre zmenu pred matom. Takže biely stojí pre takou Sofínou voľbou, že či si nechá vyhodiť dámu, alebo dostane mat. No, ten biely teda ešte skúsi, vyhodil toho jazdca, ale prichádza dáma H4 šach. Posledná možnosť obrany je, dá tam pešiaka na G3, dáma ho pohodlne vyhodí a biely král dostáva hneď v otvorení v 6. ťahu takýto krásny mat. Takže Budapešťanský gambit odporúčam pozrieť si, vyskúšať si a pokiaľ náhodou sa vám niečo takéto stane, tak treba dávať pozor, ak biely začne veľmi tuto nejak tými pešiakmi niečo robiť, tak častokrát práve sú tu motívy buď skočiť jazdcom na E3, alebo dokonca aj obetovať na F2 a podobne. Takže takýto krásny mat môžeme dať aj v otvorení
Alebo teda, pokiaľ by Bielý sa chcel ešte nejakým spôsobom pokúšať o niečo, no tak minimálne získate dámu, čo je určite na začiatok partie veľmi príjemná kompenzácia za možno neskorší vývin, tak by som to povedal. Priatelia, ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujem za vaše lajky, dislajky, komentáre, ktoré mi píšete a ktoré mi píšete aj do mailu mi píšete, takže ja všetko čítam, nie vždy na to stihnem povedzme odpovedať, ale mám to vo svojej deravej hlave a verím, že sa zase stretneme pri nejakom ďalšom peknom videu o pascách v otvorení. Nezabudnite odoberať kanál Bratislavskej šachovej akadémie a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute, mňaute.